Ahojte, ja som tu zas pri koňoch, je tu aj Klaudia, Ekmo Food a dneska si ukážeme, budeme tu ukazovať veci, tak napríklad kruhovku a také. Ukážeme si aj stajne a také, čiže poďme ku kruhovke. Čiže sme tu v kruhovke. Čiže sme tu v kruhovke. Kruhovka je nejaká takto. Dnuka je akoby piesok. A tu jazdíme, tu vidíte aj tie stopy, do kruhu jazdíme. A tu stojí naša trenérka, keď ideme jazdiť. Tu sme prežili veľa zážitkov. Už som tu aj spadla z koňa, z Čarlinka. Tiež je moja láska, čo som tu s ním spadla a jazdila som pri jednom trénerovi a proste som spadla, ale od toho som tu už mala veľmi dobré zážitky. Som si pekne jazdila na Princeznej, na Čarlinkovi. Bolo to dobré. Ja som ešte z koňa nespadla, pretože sa držím a takisto som vtedy mohla spadnúť vtedy ako ona, pretože ešte vtedy sme nevedeli tak dobre jazdiť a teraz si myslím, že už tak celkom vieme. Tak. Vtedy, keď som ja spadla, tak teraz sme sa akurát naučili dobre držať stehna, lítka, nohy, držať petu dole, robiť pánvov, ako sedieť na koňovi, že mať byť vystretá. A odvtedy už v tejto kruhovke máme dobré zážitky a myslím, že s koňmi sa tu cítime veľmi dobre, pretože ich máme veľmi radi a v láske. Keď to ešte vám ukážeme stajne a poďme teraz ku stajňam. To je princezna, moja láska. A tu je môj Gabi, moja láska. Takže a teraz ukážeme, ako sa dávajú ohlavky koňom dole. Takže prídeme ku koňovi, dvihneme mu hlavu, dáme ju sem. A tu je taká karabina a ju musíme pomaly rozhodnúť, ale za to, že boli pri piesku, sa to nedá teraz. A pomaly cez uši ohlavku dole. Počkej, nie. Neboj sa. Dobre, teraz som tu kolo princeznej mojej lásky a ukážeme si teraz, ako dať jej ohlavku dole. Čiže je tu taká karabínka. Tak, a pomaly z ušiek dáme dole a ohlavka je dole. No, takže toto je naša láska, aj tam tá princezna, ktorá som vám hovorila. Čiže kopyta nebudeme natáčať, ako čistíme, pretože to som vám ukázala v druhom videu, ako sme čistili. Takže ešte raz je naša láska, takže ak sa vám video páčilo, určite hoďte like, koment a odber. Takže ahoj!